Helpnite si po dlhej dobe u ďalšieho dielu do série Frag. Je to iba také one-off video, pretože ja túto sériu už vás nechcem robiť, neviem, proste ma to úplne preslovať, ale jo. Mal to včera byť ako taký valentínsky špeciál, že vlastne dám frag, pretože predsa len už som to strašne dlho nerobil a ani ma to nejak nebaví, ale fakt vidno, že tu je dosť veľký update a neviem ani čo to všetko prišlo. OK, mne sa resetoval účet. Yes, I'm pro. No, pekne. OK, ale fakt vidno, že bol veľký update, tak som na to zvedavý a teraz mi to trošku laglo. No, je to OK, už som tu. Teraz sa skúsim pozrieť, že som dal tomu cloud save, pretože... Hej, ja som tam už nejaký účet mal, počkajte. Tak budem určite nemusieť skipnúť, no. OK. OK. Teraz sem... Čo sa Brawl Stars týka, tak tam bol Valentín vlastne tieto tu na oferky, takáto... Akože nice oferka, hej, a rare karta je... Jack El Padre a Jet, fajn. Ja skúsim nejakým spôsobom sa loadnúť na môj starý účet. Je Vol 2 Season 4, takže oni vlastne urobili akoby taký version 2 sezóny, čo je celkom akože cool, hej. Ale ja som to mal reálne aj rare skin, ja sa nejako pokúsim dostať options. Cloud save, myslím, že to bolo... Nice. A save game of level 6 has been found. Tam apply. A... Počkaj, restartuje mi to hru, alebo čo sa stane? A keď bol som level 6, ja neviem. OK, teraz to laglo, no pekne. Ja som strašne zvedavý, čo sa stane teraz tým. OK, vyzerá, že som na svojom účte. Dáme accept a... Yes, je to môj účet, skutočne som level 6. Open now, rare karty daj. Tak to očividne trošku laglo. OK, už to ide. Vlastne ja som sa povedal, že to je vlastne na reklamu, toto je rewardy, no tak nič. Reálne myšli dve reklamy za sebou a padol mi Jack El Padre ako na tamtom účte. Nice, OK. Nice, OK, mám gold chest, daj. Ono tu je tých reklam ešte reálne viac, ako predtým. Dan, Prisoner a Slimer, nice. Prisonera používam, čiže to je celkom nice. OK, ešte tu mám Silverbox, keď už dúfam reklama nebude. To sa nedá ani hrať, je tak zalagované a tak zareklamované. Nice, ale dostal som Cleo, tu som ešte reálne nemal. Ja nepamätám, ale viem, že som ju asi chcel a dám accept, pretože to je proste... Ja tomu nechápem. Ale idem sa ešte mrknúť na všetkých nových charakterov. Jaj, môj deck, tak to je epic, ja si nepamätám. OK, idem sa prvnúť na tých nových charakterov a myslím, že som ich aj našiel. Daj tohto. Tento len asi vyšiel naposledy, keď som to hral, si pamätám. Snifra si pamätám. To, ten vyšiel akorát vtedy. Nice. A takže noví sú... Tento tu na to je sombrero, akože nice, celkom taký poko, štýl, OK. Je to epic a je OK. Potom je tu duality, čož ja neviem úplne, aké má schopnosti, ale vidím, že má dvojí personalitu, dve zbranie, takže celkom nice. Potom, za 10 dní, to predpokladám, že tá, čo sme ju videli, jo, to je tá z loading screenu, tá avička, ona vidie za 10 dní. Stella, ona je reálny barér, tak to je nice. Potom je tu Marco Polo, tak ten je môj obľúbený nový, to akože ani nic zlom, ten je epic. Marco Polo, na čo má sa zadu? 39, fajn. Crystal je stále najviac rare charakter, ale vlastne už asi není, pretože... Kto je toto? Arkon, tak ten je epic. Nice. Elektrizujúci. OK, ja idem ešte omrknúť tie svoje rare skiny, že či si pamätám ich niektoré. Každopádne mám novú Cleo, tu je nice. Ešte som aj neskúšal, takže rovno ja jej vyskúšam. Daj hore upgrady. Ešte ju vylevelím, pretože predsa len levelenie sa oplatí. Ja som ešte nehral, pretože ja som ju reálne nič ani nemal. Ale preto je to common karta, ale nice, nice. OK, to už je všetko, takže dáme use a dáme ťa na miesto... Viem, že vírus som hral fakt dobre. Bibi, asi Bibi, no, tak títo ostatní. Ale to bol môj vlastne testovací deck. Ktorý je môj oficiálny, že deck? A vieš, že to nechám takto. V shope tu mám... Free veci, ktoré ja neklejmujem, pretože to je predsa len za reklamu. Ale tieto asi môžem, že jo? Nice, tak tieto aspoň za reklamu nesú. Mám... OK, 614 gemu, ja môžem reálne kúpiť Warriors, ja celé to nechcem úplne robiť. Čo to bolo? Nejaký Cosmos event a niečo som za to dostal, ale očividne bude reklama a vlak.
Joker karty, nice. Tie reklamy tých je tak strašne veľa. OK, ale tu všade máš kosmos skiny, takže akože hej, celkom OK. Viete čo, kašľ na to, poďme jeden rýchly battle radšej. OK, Street Frag je tu ešte furt, ale ja na to kašlem, ja idem radšej ten klasický akože solo mod a poďme na to. Jo, hore mi ukazuje môj ping a on ide celkom hore, prosím, nie. OK, OK, teraz je v norme, teraz je v norme, no OK, tak to očividne veľmi v norme, nebude kolo. Poďme ale na to. A mi sa celkom páči ten taký pentagram, alebo co to je tam vzadu, akože je to celkom pekné. A môj oponent je level 6. Mám aj viac trofej, to by som mal dať. Jo, že povedám, ale tie mechaniky, čo každý robí. To je dosť zlé, že jo. To bol môj testovací deck, pretože toto som nikdy nepoužíval, mám taký pocit. Ona má ten jump, nice. Skáč. OK, a idem rovno na ich base. Ho. Takže on bol Captain Polar. Ale nice, vyhrávame. A berem Cleo, ju som ešte nikdy nehral a to môže byť zaujímavé. Ne. OK, celkom nice jump. Potrebujem medky dali. Ty čo máš za damage? Tak to je OP. Celkom nice damage. Ale ty máš to Ripping Fina, tak to nie je dosť OP. Fin Ripping, tak to je OP charakter, hej. To si ho pamätám. A bol to Captain, no. Blob, toho som nemal moc rád, ten bol taký To si pamätám, jak to som s ním robil. Akože, plus minus si tie veci pamätám, ale viem, že tohto charaktera som nikdy nemal úplne najviac v láske, no. Ale jeho damage nice, hej, to akože musí sa nechať, ne. Ježiš, to Lord VR je teraz ja. Som zabudol, že on robí také tie trolíky. Venusina trápka do tej ani ma nenapadne vstúpiť. Nechcem ani vedieť, čo to urobí. Ale nice, vyhrávame. Možno svoja prvá hra bude win. Venusina trápka, to som si všimol, nič. Nice, ideš dole. Reload, tak ty jak rýchlo reloaduješ. A ešte si OP. Stihol som to, okej. Okay. OK, Venus si na trápka, inak som skoro zabil. Vírus som ešte nehral, s tou mi to celkom šlo, ale Cleo má prednosť, pretože predsa len, hej, ja som ešte poriadne nehral ani. No poď. Do prdele, on teraz je agresív mod. Je dole. My nesmieme prehrať. Teraz vyhrávam. Ak bude remíza, tak potom som v prdeli. A je remíza. Ktorá by sa to bola? O, aha, pekne. Rýchlo musím ísť tam. On má ešte aj longshot a tom som ani nevidel. Ktorá by... Aha, táto no. Toto ešte bude tesné.
Nie, my sme to ešte prehrali. Ale bolo to veľmi tesné, ale prehrali sme. Akože ja som to nehral tak dlho, že... Ale bolo to celkom tesné, potom na konci on dal na bejsu asi a ja neviem, jak to skončilo. Ale okej. Okay. Teraz bude reklama tomu Fero, to je strašne akože zareklamovaná hra. To mi akože iba toľko chyba do tej česty, tak to dneska dám. No a som si predtým ešte chcel zmeniť deck, nestiel som, nevadí. Idem teda takto. Jelly Spring ešte nemám, ale viem, že to je celkom nice útok, pretože sa vlastne launchnem do vzduchu. Tak to nie OP Army bod, hej. OK, vezmem teda vírus. Ja mám teraz dosť na hovno deck, keď mám byť uprímný. A myslím, že útoky si ľahko dodžujú, takže to by nemal byť až taký problém. Ja som si to len nevšimol. Jop, ľahko sa dodžujú, to by mal byť v pohode. A už o nich ničím. OK. Fragment bol dobrý, toho si pamätám. Z väčšej časti. No jasne, jeho útoky sú úplne geniálne urobené. On tak strašne rýchlo začne strieľať, že to... No a poď teraz rýchlo nič, ty máš strašne dobré útoky, poď. A keď neviem, čo úplne ten shield robí, pretože ten shield ma úplne ani neochraňuje, ale majú zničenú base, to ma teší jej. OK, ide disco robot. Ty ma teraz boogie bomb dneš, reálne. DJ Equalizer. Tak nám niečí base, tak rýchlo, poď. Kde to je? Dobre, už je očivne take down multi. Prišiel som trošku neskôr. Ten charakter je tak na nič, neviem prečo. Ja to ešte reálne hodím takto stupo. Tu bude trošku dlhšie trvať, ale okej, dám to už. OK, ale vyhrávame to. Teraz som im celkom zničil tú base. Bežrem vírus a ideme na to. Ona je long range charakter, čiže to je easy podľa mňa. Však pozerajte na ten damage. Ja ho ešte rozbijem. Ja som si mal radšej držať ten odstup, no. Uf. OK. OK, to by sme mali vyhrať, už teraz iba nesmieme robiť žiadnu chybu. Nice, to sme vyhrali, to už nič. Yes, aspoň jeden win, aspoň jeden win. Dobre, tak mám ešte reward. OK, tomu to už asi ukončím, ale ešte si chcem poklimovať tie veci. 32, to by dúfam, že mohlo vyjsť. MVPčko, nice. No a idem už na to. Reálne winner offer, ešte furt chodia. Nie, ďakujem. A je tam silver chest. OK, a dám otvárať som tu gold a... Mal by som to mať, že jo. Nice, mám to. To je fakt veľká česta, tak dúfam, že... Ja už som ju mal, aha, tak nič, no. OK, a nejaký reward, že ma očakáva, tak to je asi v tomto. Viem to, že kus, ja si povedom, že tie eventy boli fakt dobré. OK, už to laglo, ale tá hra je proste strašne zareklamovaná a potom zalagovaná. Ja neviem, či ju dokázali, alebo ešte po... Ja neviem, či sme vlastne urobili ani popravde. O, ja som dal battle.
OK, tak majte sa krásne. A čus, nechcem ísť za žiadny battle.